sobotu 15. júna môžete zažiť v Pezinku športový festival Angličák prekážkový beh, ktorého sa netreba báť. Viac o projekte Angličák nám povedia moji dnešní hostia, ktorých vítam v štúdiu a sú to zakladatelia tohto projektu. Menovite Iveta Vepi Haulíková. Vítajte. Dobrý deň. Dávid Vepi. Dobrý. A Alexandra Rafaj. Dobrý deň. Ako som povedala, Angličák je prekážkový beh, ktorého sa netreba báť, ale je to vnímané, alebo je to teda definované, že sú to viac ako preteky. O čom je teda Angličák? Angličák je o zábave, o športe, o tréningu, o odvahe, o čelení prekážkam a o dni, ktorý je nezabudnutelný, z ktorého naozaj viete čerpať energiu najbližší rok po ňom. Ako vznikla idea priniesť Angličák? Tá idea vznikla tak, že sme spolu absolvovali prekážkový beh a tá eufória bola tak silná aj z našej strany, že sme si povedali, že mohli by sme niečo urobiť aj my a zároveň nám písali ľudia, napríklad mne aj Ivet, že sme makači a že ako sme to dali, lebo tí ľudia to vnímali, takže je to pre tých makačov hlavne. A to bolo taký ten prvý impuls toho, že priniesť niečo aj pre takých bežných ľudí, ktorí si možno nedovolia tie prekažkové behy, ktoré bežne poznali a priniesť im niečo, kde si to budú môcť vyskúšať, kde to budú môcť zažiť a kde si to budú môcť hlavne užiť a s radosťou a s ľahkosťou. To znamená, že to nie je len pre tých profi, pretekárov, ktorých teda vidíme, že sú namakaní, proste idú cez prekážky, ale je to aj pre ľudí, ktorí možno, že naberajú odvahu a chceli by si niečo nové vyskúšať? Určite áno, je to pre každého, kto čo len trošku nad tým premýšľa, že by to chcel zažiť. Ono tam bolo zaujímavé to, že keď vlastne sme boli na tom prekažkovom behu a mne písali, že ježiš, ty si aká makačka. Ja teda naozaj nie som makačka, že čo Alex prejde za 45 minút, ja za 2 hodiny, ale spokojne a s úsmevom. A ja som tedy najprv chvíľu nerozumela tomu, že aj jaká makačka, ale však tam naozaj môže ísť hocikdo, však iba nerieš, ako dopadneš, nerieš, aký budeš mať čas a fakt môžeš ísť. Ale ľudia hovorí, nie, ja by som sa cítil trápne, čo by sa mi tam smiali na tých prekážkach, na tých Angličákoch a vlastne sme zistili, že lebo ono aj na tie iné prekážkové behy môžete ísť a v podstate nebudete riešiť, aký máte čas, tak si to urobíte za 2 hodiny a nič sa nedeje. Ale my sme vlastne vtedy zistili, že veľa ľudí má blok. Normálne, že mentálny blok v hlave, že to, ako to v danom čase, keď my sme Angličák začali vymýšľať niekde v roku okolo 2019, ešte pred covidom, pričom prvý ročník mal byť v roku 2020 a COVID to stopol, tak my sme vlastne zistili, že reálne je tu blok. A ten blok vznikal z tej komunikácie, ako to bolo v danom čase komunikované. Buď makáč, daj zo seba, vyhraj, musíš. A preto vlastne ľudia si povedali, že tak sem ja nepatrím. A preto sme vlastne vymysleli Angličák, kde sme si povedali, že k nám patrí každý. Prečo Angličák? Z čoho sa vyvodil ten názov toho preteku? Tak Angličák je pre mňa obľúbený cvik. A neznamená to, že je obľúbený pre každého a väčšina ľudí Angličáky ako cvik naozaj nemusí. A my sme práve z jedného pohľadu ten Angličák ako tie cviky chceli priniesť pre všetkých, že môže si na Angličaku vybrať. Či si na Angličaku odangličakuješ a či tie cviky tam budeš robiť, alebo ich tam robiť vôbec nemusíš. Čiže aby ten cvik nebol strašiakom a zároveň Angličák, to sú autička, to patrí do detstva. Nám sa podarilo na Angličák priniesť živé veľké Angličáky, a čo môžu teda ľudia zažiť aj na trati. A ono, ešte by som Alex doplnila, to nie je, že cvik. Ako je jasné, že je to cvik. To je trest. Na každých prekážkových behoch je to trest. A jeden z tých blokov, ktoré som spomínala, je, že ja proste nebudem robiť Angličáky. Lebo ja keď idem na nejaký iný prekážkový beh, u mňa je bežné, že robím 210 Angličákov. A niekto si povie, že to je šialené. Ja poviem, dobre, však ja si ich urobím pomaly, ja si to tam hopkám, akože o nič nejde. A to je naozaj, že ľudia neznášajú Angličáky. A časť ľudí to bol ten dôvod, prečo nechcem. My sme si povedali, že dobre, tak zoberme to, čo oni neznášajú a urobme z toho love brand. A do toho vlastne ešte prišiel ten nápad, lebo ja som teda dieťa socializmu a ja si pamätám to pred barákom, za barákom, detstvo, na čom sme to boli, na prašiakoch, na kolotoči, na tej zemeguli. A dnešné deti tak už nežijú. A my by sme veľmi radi našim Angličákom
chceli dopriať ľuďom, či sú dospelí, či sú deti, návrat do detstva, návrat do tých čias, ktoré si pamätáme my, ako to bezstarostné detstvo, keď sme došli domov, hodili sme tašku a potom nás uvideli rodičia až večer. Angličák je teda o zážitku, ale určite to je aj o prekonávaní možno, že hraníc seba samého, možno, že vykročení z tej komfortnej zóny, že aké rôzne typy prekážok tam máte pripravených pre tých účastníkov, ktorí sa teda odhodlajú a prídu? Prekážky sú na vlastne prekážkových behoch aj na Angličaku tvorené tak, aby bol na tele zapojený každý sval. A takisto aj hlava, lebo okrem silových prekážok, kde sa rúčkuje, prekážok balančných, je tam aj memory test, čiže vy si potrebujete zapamätať napríklad, u nás sú to ešpezetky na aute a celú trať si to nejak opakovať v hlave a potom príde taký ten bod, checkpoint, že kde vás skontrolujú, že či si pamätáte tú značku. A prekážky sú silové, sú koordinačné, sú rúčkovacie. Keďže sme Angličák, tak k Angličakom patria pneumatiky, čiže my máme na trati v rámci prekážok obrovské množstvo pneumatík a pneumatiky sa nosia, cez pneumatiky ľudia prechádzajú. Takže prekážok je 46 na trati a sú naozaj pestré aj na dospeláckej trati, aj na detskej trati. Angličák je teda už 3. rok v Pezinku. Lokalita Kejda, Rozalka, ako ju vnímate na takúto športovú aktivitu? Úplne skvelo. Hodí sa to do toho priestoru? Hodí sa to, lebo je to krásne prepojené s prírodou, s lesom, čo nám, vlastne máme tady aj trať, takže Rozalka a to okolie je pre nás úplne asi superské. Keď teda niekto teraz nás pozerá a hovorí si, že teda ja by som to skúsil, môžu sa ešte ľudia niekde prihlásiť, registrovať, dokedy je to možné? A kde? Takže ja by som možno najprv povedala, kam sa môžu prihlásiť. My máme vlastne 3 dospelácké varianty. Jeden je profi, druhý je tréning, tretí je fun a potom máme Angličák Kids. To sú vlastne 4 možnosti, kam sa dá prihlásiť. Profi variant je vlastne určený naozaj pre profi športovcov. Tam je to vlastne špecifické najmä tým, že je to oceňovaná kategória, môžete tam vlastne vyhrať prvé, druhé, tretie miesto. S cenami na každú prekažku má pretekár 1 pokus a nemôžu si tam pomáhať a musí sa angličákovať. A to je naozaj určené pre tých, čo sa neboja tých angličákov a čo si povedia, že si to tam naozaj odmakám. A potom je kategória taká, ktorá je vhodná pre hocikoho, kto športuje. To je tréning kategória. Ona je o niečo... Je to isté, je to úplne rovnaká trať, akurát na každú prekážku má človek 2 pokusy a môžu si tam ľudia navzájom pomáhať. Je to aj s meraním času, čiže vlastne na konci človek uvidí tú výsledkovú listinu, ale neoceňuje sa tam, čiže je to skôr takého informačného charakteru vlastne ten čas. A potom je tam naša milovaná fan verzia, ktorá je fakt naozaj pre každého. Ja hovorím, že keď viete kráčať, môžete ísť do fan verzie. Zase je to rovnaká trať, rovnaké prekážky, ale vôbec nemusíte behať, môžete si to celé odkráčať, môžete prekážku obísť, môže vám hoci ako pomáhať a tam ide o to naozaj si to užiť a proste si to vyskúšať. A potom samozrejme máme ešte Angličák Kids, takže toto sú 4 kategórie, do ktorých sa dá prihlásiť. A tu sme sa bavili, že Angličák je zážitok, ale je to aj o seba poznávaní, že ten človek môže spozná, že čo v tom človeku všetko dokáže, alebo čo ten človek dokáže zo seba vydolovať a možno si ani nemyslel, že túto prekažku ja dám, alebo zvládnem, alebo ju vôbec absolvujem. Je to tak? Od začiatku Angličáku my Angličák komunikujeme nielen športovo, ale sebarozvojovo a naozaj tá naša komunikácia je hlásané, je tam deklarované, že Angličák spája šport a sebarozvoj. A ten sebarozvoj spája najmä v tom, že kto príde na Angličák, tak má 46 možností, teda minimálne 46 možností, to je toľko, koľko máme prekážok, si vyskúšať čeliť prekážkam. A táto skúsenosť, keď ja dojdem k prekážke a poviem si, že Ježiš, ty si obrovská, ja ťa nedám, tak nejako je vždy viac ako nejako. Stačí k tej prekážke prísť a to je to, čo tým ľuďom hovoríme, že nevzdávajte, proste choďte k nej, vyskúšajte, aj keď prejdete meter, alebo aj keď sa jej dotknete, je to viac ako nič. Tam je vlastne ten point v tom, že keď človek naozaj príde na Angličák a pôjde si to vyskúšať, tak sám zo seba bude prekvapený, že
koľko toho dá, že dá aj veci, ktoré by si o sebe ani nemyslel, že dá. Čiže táto skúsenosť, ktorú tam zažije, ona sa naozaj doslovne dostane do tela, do toho nášho systému, tak práve vďaka tej skúsenosti bude potom v živote vedieť lepšie čeliť prekážkam, lebo sa tých prekážok bude menej bať a my tým prekážkam v bežnom živote čelíme dnes a denne. Angličák sa uskutoční v Pezinku 15. júna, dokedy majú ľudia, alebo teda záujemcovia možnosť sa hlásiť, či už teda online, alebo budú môcť sa prihlásiť aj osobne na mieste? Tak registrácia stále prebieha na našom webe www.offerangličak.sk bez smekčenov a dĺžňov. Môžu si tam vybrať, teda, ako už spomínala Ive, zo 4 kategórií. Priamo na webe si vyplnia svoje údaje, vyberú si tam vlnu, môžu si tam prikúpiť nejaké tričko, čelenku, čo sa im zapáči, lebo aj to je jedna z vecí, ktorú veľa ľudí rieši, že vlastne ten outfit na tú trasu, na ten pretek, na tie preteky. Takže toto všetko si môžu na našom webe zaobstarať, zakúpiť. Do 12. júna je online registrácia a potom bude možná registrácia na mieste. Čo sa týka možno, že toho samotného preteku, v ten deň, ako to celé prebieha? Možno, že nejaká tá registrácia a potom ten samotný pretek, máte tam potom aj nejaké vyhodnotenie, lebo vidím, že teda vy máte aj medailu. To znamená, že asi tí, čo dobehnú do cieľa, tak budú aj ocenení. Neviem, do ktorej kamery môžem ukázať. Tuto asi. Hej. Našu krásnu angličáckú medailu. Teda toto je minuloročná. Ona bude s nejakými obmenami aj tento rok. Zhruba vyzerá takto. Áno, a jak ste povedali, je naozaj pre každého, kto dobehne do cieľa. Takže každý si domov odniesie nejakú medailu primeranú tej kategórii v zmysle, že profi a tréning kategória má jeden typ medaily a fun kategória má zase iný typ medaily a kids kategória má zase iný typ medaily. Na záver ešte poprosím, keď niekto váha, keď niekto rozmýšľa, keď si to chce niečo skúsiť, motivujte ho, že prečo by mal prísť 15. júna do Pezinka na Angličák. Nech sa páči, môžete aj všetci. Ja poviem, aby si človek prišiel vyskúšať ten neskutočný zážitok, ktorý je neprenosný. To si zažije každý svoj zážitok. A zároveň Angličák má prekažky, aké nikde inde na Slovensku človek vyskúšať nemôže. Máme naozaj výnimočné prekažky, takže práve aj kvôli tomu prekonaniu prekažok, aj kvôli tomu, že sú výnimočné tie prekažky. Za mňa je to skvelá príležitosť, ako možno nájsť v sebe, či už aj nejakého športového ducha, vyskúšať si možno, čo bežne človek nezažije. Môže sa tam bezstarostne a s radosťou vyvolať v blate. Pri našich prekážkach blato je tiež jedna taká z našich pasí, že máme radi to blato, kde vás len tak ostriekajú hasiči z auta, kde sa vlastne na tej trati máme pri trati hasičov, čiže tam budete mokrí, špinaví, veselí, šťastní, radostní a tie zážitky si prenesiete a budete aj spomínať do konca života. Do ďalšieho ročníka. A tá medaila vám to vždy pripomenie. Takže je to také ukotvenie toho zážitku aj s tou medailou a teda potom dobehnutí do cieľa sú tie emócie a endorfíny a všetky tieto veci úplne na level 100. Takže tak za mňa. Pani Jitka? Alex a Davko spomínali tú športovú časť a ja spomeniem ešte tú nešportovú časť, lebo v rámci Angličaku my máme obrovskú fun and family zónu. Čiže o 8 ráno Angličak začína a zhruba medzi 6 a 8 večer Angličak končí. Jedna taká línia je presne táto športová, o ktorej sme sa bavili. A druhá línia je, že v rámci fun family zóny máme neskutočný program pre malých, veľkých a plno atrakcií pre deti. Vstup do tejto zóny je zdarma. V rámci ešte vlastne tej športovej časti máme dve veľmi špeciálne vlny, ktoré sú s nami na Angličaku od začiatku. Prvá vlna je SME Special, to je v spolupráci so špeciálnymi olympiádami. Na Angličak prichádzajú deti, ktoré majú zdravotné znevýhodnenie, majú svoju špeciálnu vlnu. Vďaka nášmu partnerovi máme aj vlnu Pepco Special, ktorá je zase pre deti z detských domovov, ktorá štartuje tiež pred Angličak Kids. Na Angličaku máme Angličak Challenge, je to taká súťaž 16 bojovníkov, kde je to inšpirované pevnosťou Bojarda, Ninja Faktorom, kde sme vlastne chceli ukázať aj v tej Fun Family zóne, že ako taký prekážkový beh vyzerá a naozaj je to taká súťaž, ktorej ale cieľom je zabaviť ľudí, aj ten šport priniesť a naozaj je to plné úsmevu, je to plné radosti, je to plné endorfín,
adrenalínu, je to plné emócií. Tento rok budeme mať, ak sa podarí, aj novinku Ninja dráhu 100 metrovú, takže to bude ďalšia aj divacky veľmi zaujímavá atrakcia, ale aj zaujímavá športová súťaž pre ľudí, do ktorej sa budú môcť prihlásiť, ale do tejto sa budú môcť prihlásiť až na mieste. Takže naozaj ten program je veľmi bohatý a na Angličaku je u mnohých ľudí už dobrým zvykom od prvého ročníka, že ráno dojdú, dajú si tam nejaké stanovište, že tuto, teda my máme svoje lehátko, svoju deku alebo svoj stôl a odchádzajú od nás večer. A to je takým našim snom. Dovolím si tvrdiť, že nás všetkých, že aby vlastne ľudia prišli a užili si s nami celý deň. Ako tú športovú časť, tak aj tú fun family zónu. A odniesli si to, čo je pre nás najdôležitejší, ten pocit radosti zo života, ten pocit bezstarostnosti, ten pocit, že poďme si ten život užiť, že nebudeme takí vážni, neberme všetko tak prísne. Dospelí sa zabudli radovať, dospelí sa zabudli tešiť zo života a sú zavalení povinnosťami a tou prísnosťou. A toto je to, čo my im chceme na Angličaku povedať, že halo, veď si spomeň, ako si to mal alebo mala, keď si bol malé dieťa. A keď s týmto pocitom odídu večer z Angličáku a budú si na Angličák či už cez fotky alebo spomienky spomínať najbližšie dni, týždne a mesiace, tak to je to, kedy my budeme mať veľkú radosť. Ešte posledná otázka. Zaznelo tu veľa informácií. Keď si ľudia chcú nájsť nejaké podrobnosti, potrebné informácie k Angličáku, kde hľadať? Či už web, sociálne siete a tak ďalej. Tak určite môžu nás sledovať na sociálnych sieťach, na Facebooku, Instagrame, tam sme ako Angličák klasicky a potom máme web stránku, kde sú všetky info, to je www.angličak.sk. Tam sú všetky informácie, či už ohľadom prečekov programu, alebo teda aj registrácie, alebo pravidel k prekážkovému behu a tak. Ja teda veľmi pekne ďakujem, držím palce, nech teda 15. júna vyjde počasie, aby ste teda mali umocnené aj tým krásnym počasím, lebo je to, aj keď teda to blato je jedno, že či bude pršať alebo nie, ale jednoducho je to úplne iná nálada, keď svieti slnko. Nech vám to vyjde. Za návštevu štúdiu ďakujem zakladateľom projektu Angličák, menovite Ivete Vepi Havlíkovej, Davidovi Vepimu a Alexandre Rafaj. Ďakujem veľmi pekne. Vám, milí diváci, ďakujeme za pozornosť. Pekný deň prajeme. Dovidenia. Dovidenia, tešíme sa na vás na Angličáku.